Triedenie odpadu robí ľuďom ťažkosti. Poprad je v číslach iba niečo nad celoslovenským priemerom. Z hľadiska ekológie sa však nie je čím chváliť a možno chýba len väčšia motivácia. Za minulý rok Popračania vyprodukovali 18 000 ton odpadu. Vytriedili pritom iba necelé 2 tony, čo predstavuje 9% z celkového množstva. Tento rok sme na tom o niečo lepšie, aj keď to stále nie je žiadna výhra. Tak je to zhruba celoslovenský priemer, žiaľ je to veľmi málo a vieme, že do roku 2020 mali by sme na Slovensku zhodnotiť, respektíve vyseparovať až polovičku vyprodukovaného odpadu, čo je zatiaľ trošku utopia. Áno, separujem. Snažím sa separovať. Čo mám poblízko, ktoré kontajnery, tak toto separujem, čo nie, tak bohužiaľ. Áno, separujem. Áno, samozrejme. Šetrí sa životné prostredie a ja mám dobrý výcvik. Ja 12 rokov to už robím v Rakúsku. Po niektorí sa čudovali, že prečo to separujem. Hovorím, však to príde sem a už je to tu a ja sa teším. K lepšiemu triedeniu by mal prispieť nový zákon o odpadoch, ktorý je v platnosti od 1. januára. Už ten separovaný zber nejde ani kilo na skládku, len to, čo ostane, vlastne to, čo je z tých normálnych čiernych nádob, už 1100 litrov alebo 120, toto ide na skládku, vlastne na zneškodnenie. Vyseparované množstvo už ide na zhodnotenie. Konkrétne mesto Poprad má uzatvorenú zmluvu s OZV-čkou, s Envipakom. A takisto Envipak má potom s nami. Mestá či obce tak ušetria, nakoľko financovanie zabezpečujú výrobcovia, dovodcovia obalov cez tzv. Organizácie zodpovednosti výrobcov. Správne separovanie sa teda počase môže vyplatiť. Hlavný prínos je v zlepšení životného prostredia, ale keď sa dosiahnu tie čísla, ktoré sú stanovené vlastne európskej smernice, už zrejme aj v našich smerniciach, že do roku 2020, respektíve neskôr, bude zabezpečených 50% zhodnotenie vyprodukovaného množstva komunálnych odpadov, tak určite už to občan pocíti aj na poplatku. Lebo podstatne sa zníži množstvo komunálneho odpadu a tým pádom musí aj klesnúť cena za neho. Čiže určite, keď sa bude poriadne separovať, určite sa to občanovi oplatí. Avšak to len v prípade, ak nevstúpia do hry represívne opatrenia vlády.